Pablo Ruiz Picasso sa narodil v andalúzskom meste Malaga v Španielsku 25. októbra 1881. Bol to veľmi ťažký pôrod. Picasso údajne po pôrode nedýchal a pomohlo mu až to, že na ňo fúkli dym z cigarety. Aj keď bol vďaka tomu najmladším fajčiarom, stal sa najslávnejším umelcom 20. storočia. Jeho prvé slovo bolo lapis, čo po španielsky znamená ceruzka. Nenávidel školu a často tam odmietal ísť. Rád sa pozeral na otca, ako maľuje holuby. Picasso zomrel vo veku 91 rokov v roku 1973 vo Francúzsku. Ešte deň pred smrťou intenzívne maľoval. Kto si ho označil Michelangelom 20. storočia? Picasso totiž zmenil pohľad na moderné výtvarné umenie. Maliar, grafik, sochár a keramikár, ale hlavne veľký duch svojej doby, vždy zastávajúci právo, mier a spravodlivosť. Vytvoril tisícky malieb, rytín a stovky svoch. V mladosti sa podpisoval ako Ruiz Blasco po svojom otcovi, ale približne od roku 1901 začal používať meno svojej matky. Vyprodukoval mohutné dielo, z ktorého sú najznámejšími diela z modrého obdobia, kde sú ústrednými postavami pohybujúci sa akrobati, harlekíni, prostitútky, žobráci a umelci. Keď nepracoval, neznášal samotu. Španielský maliar sa stal na internete najvyhľadávanejšou po španielsky hovoriacou ikonou kultúry. Otec kubizmu maľoval, ale aj žil zdravosťou. Zobrazoval zápasy bíkov, ktoré s pasiou sledoval. Nanášal na plátna portréty žien, s ktorými bojoval. Prvé Picassovo obdobie bolo melancholicky modré, to druhé už optimistickejšie ružové. Prvú cestu do Paríža podnikol v roku 1900. Stretával sa tam s umeleckou parížskou scénou, s Apollinérom, Bretonom, Matisom, Mirom, s Gertrúdou Steinovou, ale aj s americkým spisovateľom Ernestom Hemingwayom. Spolupracoval so slávnym Diaghilevovým baletom. Prácou na balete Defilé sa začína aj vzťah s ruskou baletkou Olgou Chochlovovou, s ktorou sa neskôr aj oženil. Obraz Guernica je najsilnejší protivojenský výrok. Je najlepším dôkazom Picassových slov, že maľovanie nie je iba na dekoráciu izieb. Je to nástroj boja, ofenzívny i defenzívny. Pablo bol pacifista, ktorý bojoval proti vojne. Mal dve manželky, štyri deti a množstvo mileniek. Bohyne alebo handry, tak delil velikán ženy. Múzy prichádzali a odchádzali, presnejšie zostávali po jeho boku len dovtedy, kým nestretol niekoho novšieho, vzrušujúcejšieho. Životom ho sprevádzali Fernanda Oliverová, Eva Guelová, spomínaná Olga, či Maria Teres Walterová, Dora Márová, Francie Žilotová a mnohé ďalšie. Raz ho zaujímala prirodzená krása, potom temperament, inokedy kypré tvary a potom zasa všednosť. Jeho maľba Chlapec s fajkou, ktorá sa v roku 2004 vydražila za vyše 104 miliónov amerických dolárov, bola najdrahším obrazom na svete. Jeho maľbu Akt so zelenými listami a bustou z roku 1932 predali v newyorskej aukčnej sieni anonymnému uchádzačovi na telefóne za vyše 106 miliónov dolárov. Marie Teres Walterová, ktorá pre najdrahší Akt pouzovala, bola jednou z mnohých Picassových mileniek a múz. Červená znamenala pre Picassa ako farba krvi symbol života. V roku 1907 sa podieľal Picasso spoločne so Georgeom Braquem na vzniku kubizmu, umeleckého smeru, ktorý z trosiek rozbitej formy vytváral nový druh.
Zobrazované predmety ukazovali zo všetkých strán. Chápal umenie ako výkrik, ako prostriedok boja proti vtedajšej štruktúre spoločnosti. Vraj raz, keď Picasso navštívil francúzsky minister kultúry, omylom vylial farbu na jeho nohavice. Picasso sa ospravedlňoval a povedal, že mu zaplatí čistiareň, lenže minister povedal: "Nie, prosím, len mi podpíšte moje nohavice." Maľoval, maľoval, maľoval. No a samozrejme aj miloval, miloval, miloval. Tvorba Picassa bola rôznorodá. Rozdeľuje sa na obdobia, pričom každé z nich bolo jeho hľadaním niečo nového. Prvým je tzv. Modré obdobie. Pomenované je podľa základného farebného odtieňa jeho diel. Zameriaval sa tu na zobrazovanie sociálnych tém, samotu, chudobu či smútok. Rúžové obdobie je špecifické lirizáciou, popredí je svet cirkusantov alebo ženské akty. V tzv. Negerskom období ho motivovalo umenie Čiernej Afriky. Pretiahnuté tváre domorodcov sa stali predobrazom aj k jeho najznámejšiemu dielu tohto obdobia, k avignonským slečnám, ktorými načrtol základy kubizmu. V období tzv. Analytického kubizmu sa zaoberal deštrukciou plastických tvarov na plošné znaky a v nasledujúcom období syntetického kubizmu robil opak. Z plošných tvarov zostavoval priestorové kompozície. Asi najznámejším dielom tohto obdobia je Harlekin. Po skončení prvej svetovej vojny vystriedal niekoľko rozdielnych období. V klasicistickom období sa vrátil k figurálnej tvorbe. V romantickom období ho inšpirovali bičie zápasy, ktoré zobrazil v niekoľkých dramatických maľbách. Najdlhším obdobím jeho tvorby bolo surrealistické obdobie, počas ktorého sa jeho diela vyznačovali imaginárnymi figurami, fantastickými tvarmi a agresívnou farebnosťou. Venoval sa aj sochárstvu a keramike. Posledným špecifickým bolo expresionistické obdobie. Najvýznamnejším dielom je tu slávna Guernica. Pablo Picasso nás motivuje k tomu, aby sme, podobne ako on, vzali svoj život do vlastných dlaní, premerali si svoje sny a išli za nimi. Aby sme boli priebojní ako bík, aby sme sa zapálili pre niečo a dali do toho svoje srdce. Vyzýva nás k tomu, aby sme hľadali lásku. Lásku k čomu? Na to už musí prísť každý sám. Thank you.